Vôbec sa nenechaj vyrušovať. No, to bude krásne. Už sa to črtá. Tu máme predlohu zo včerajšieho časopisu záhradkárskeho. Stelke sa veľmi páčil tento obraz. Tak hovorím, tak ho teda skús namalovať. A darí sa jej. Teraz budeš pokračovať s čím? Ďalším krídelkom? Ideš mi ukázať? Nožičky. S nožičkami, aha, dobre. Kadové? Ježiš, také, jak má Sofinka, nie? Také, jak má papaka, je dobre? No. Môže takto? Aha. Tak. To nevadí. To nevadí. No už do toho nevrtaj, lebo si to ešte viacej zhrubšíš. Akože je ma bobo, vieš? Aha, dobre. Tak ktorú si zoberieš? A prečo čiernu? Však tak, jak si to tu robila, nie s tou bielou. Aha, on ho má taký tmavší. Aha, ale má tam aj bielu, nemá ho celý čierny. Tak, najbol čiernu, potom bielu, dobre? Dobre. Krásny dobrý deň, milí priatelia. Ahojte, vítajte pri novom vlogu. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Ty máš dneska aký deň? Ja mám oficiálne narodeniny, ale preložili sme to z 5. na 7. pretože ňovko ide dneska na druhú nočnú a to je vždycky tak, že spí do druhej, potom je tu hodinku, hodinku a pol a uteka preč, že? Mm-hmm. Takže by to bolo veľmi také nepríjemné, takže radšej si to necháme na útorok, lebo zajtra bude zase dospávať. Ale, a v útorok už to bude také príjemnejšie. Ale v mene ctených divákov teda ti prajeme všetko najlepšie. A čo keď oni mi nechcú poprieť? Ale chcú, neboj sa. Všetky, každý je vo svojom vnútri dobrý človek, len to musí nájsť. Áno. Takže takto predkrmovo teda všetko najlepšie a to oficiálne teda spravíme v útorok. Hej. Áno, presne tak. Ďakujem dobre. Veľmi pekne. Tak už mám... Nevyslovuj to. Máš 24, áno? Nie, viete čo? Viete, mňa veľmi často neprepadajú nejaké paniky z veku, ale keď náhodou to príde už takto v pokročilejšom veku, to občas, malinko príde, tak vždy si poviem, tá 70-80 ročná pani sa na mne teraz niekde smeje. Áno. To si vždycky poviem a hneď si uvedomím, že Adi, veď je to len 34. Tá 84-ročná Aďa sa niekde na tebe rehoce, že bože môj, čo tá trepala. To sme boli ale hlúpi. Takže je to v poriadku. A stihla som, niekto si pomyslí, že nie, ale myslím si, že som stihla za ten život zatiaľ celkom slušne veci. A síce niekto si pomyslí, že nie, ale že to zatiaľ nie sú také kariérne posuny a tak ďalej, ale inak si myslím, že som toho celkom dosť postihala. Takže ja som na to hrdá, na tých 34 rokov. Niekedy boli bolestnejšie, niekedy veselšie. Zažila si toho dosť, si ale myslím. Dosť toho bolo, no. Tak ďakujem a vidíme sa v útorok. Vidíme sa v útorok. A poď mi navrtať tie diery. Prvá zóna vrtacia je tu v chodbe, pretože tu sme mali tri čierne rámy, ak si pamätáte. Hlavne na Halloween sme robili také obrázky tam, potom na Vianoce sme sa na to aj vyprdli. A teraz Stelinka robí tie jarné, ale už sa nám to tu nepomestí. Takže ide mi trošku pomeniť dierky. Takže k prvému mesiačiku, k prvému roku, ku druhému roku, k tretiemu roku, pribudol už aj štvrtý rok. To sa veľmi teším z toho. A takto sa bude pokračovať až tam do hora. Keď už mám tie narodeniny a sme to teda dneska odignorovali, tak si so Stelkou aspoň dávame čin-čin. Zmrzlinu domácu, je to kokosová, ale poriadne zasypaná čokoládou a orechmi. Tak trošku si ideme osladiť
dnešnú nedeľu a ideme si pustiť nejakú rozprávku na Disney+. Ešte neviem čo. Stelka hovorí, že Pocahontas, ja by som možno skúsila aj niečo nové. Lebo tá Pocahontas, ona je strašne smutná. Priatelia, toto je môj prvý, možno aj posledný, ale toto je zatiaľ prvý narodeninový darček, ktorý som predsa len dneska dostala, aj keď sme to presunuli na ten útorok. Ňufko mi hovorí, nechal som ti doma schovaný jeden darček, takú maličkosť, tak si ho pohľadaj. Tak sme hľadali všade možne so Stelkou a nakoniec hovorím, daj mi prvé písmenko, že kde sa to nachádza. Tak povedal, že T. Mysleli sme, že v topánke, tam to nebolo. Tak potom hovorím, tak ešte jedno písmenko, povedal, že A. A potom sme zistili, že v tablete. Takže keď som rozklikla tablet, našla som tam toto, Procreate. A je to teda takáto krása na tvorenie. Asi najznámejší program na tvorenie na tablete. Tu je takáto slečna, ja som to ešte vôbec neskúšala. A tu je šipka. Hop. Iba som to tak chcela teraz zobrať, že vlastne, že jak to vyzerá a čo. Ja už som si pozerala nejaké videá, takže približne asi tuším, že kde sa čo nachádza. Tuto by mala byť paleta farebná. Tu sú proste tie vrstvy. Toto neviem. Ale tu sú štetce. Rôzne. Ktoré si potom môžete teda aj od niekoho aj dokupovať a tak. A tu si proste zvyšujete tú veľkosť. Asi intenzitu, alebo čo to bude. Neviem, tu mi to teraz nejde. Áno. A toto už je tam proste predrobená nejaká vec. Dúfam, že jedného dňa budem aj ja vedieť niečo takéto brutálne nakresliť. Budem určite na sebe makať. A časom dúfam, že si našporíme aj na to Origo Špero, lebo toto je len také naozaj pre začiatočníka, aby si to vôbec len vyskúšal, keby ho to nebavilo alebo mu to nešlo, tak aby nekúpoval zbytočne drahé. Ale je to určite rozdiel, pretože toto, keď si všimnete, ja som to už minule hovorila, tak má takú čudnú špičku. Teraz ani neviem, či to uvidíte. Takú hranatú špičku má. Takže sa s tým trošku tak ťažšie, ale akože... Ups, teraz som zase niečo urobila. Nechtiac. Vidíte, že akože dá sa s tým, samozrejme, ide to. Len myslím, že niekedy to tak zvláštne zasekne sa na tom, zareže to nepríjemne, niekedy to malinko seká, ale akože pre začiatočníka je to určite skvelé. Toto sme kupovali v Kidse, to som už minule hovorila. Ale časom to oficiálne originálne Origoš bude určite skvelé na to. No takže sa z toho veľmi teším, tak som mu poďakovala, že sa mi určite s tým bude krásne robiť. Aj keď myslím, že aj to doteraz, kde som malovala, bolo celkom fajn. Takže časom vám dúfam ukážem zase nejaké moje výtvory.